Koncom júla boli na Slovensku obrovské horúčavy. Slnko pálilo a možno niekomu aj trochu pomotalo hlavu. Dúfam však, že nie tak, aby sadli do auta a nepripútali sa. Pretože kotrmelec môže byť niekedy veľmi zlý. Leto patrí oddychu a zábave. Hudobné festivaly lákajú tisíce mladých ľudí. Je tu teda ideálna príležitosť prihovoriť sa rizikovej skupine, ktorou vodiči tejto vekovej kategórie určite sú. A ľudia z BCPU ju využili. Priniesli do areálov zábavu, ktorá mladých oslovila. A ako sme ich sledovali, neraz aj presvedčila. Už máš vodický preukaz? Áno, mám vodický preukaz už 2 roky. Aj jazdíš pravidelne? Jazdím stále, aj teraz som tu na aute. A povedz mi, keď sedíš v aute, pripútaš sa? Áno, pripútam sa väčšinou. Keď idem na chvíľku, že kilometr, tak sa nepripútam, som nezodpovedná, ale nech sa pripútam, keď idem na dlhšie ďalky. Tak teraz si vyskúšaš tento kolotoč. Keď vystúpiš, tak sa opýtame, či sa budeš pripútavať aj na ten kilometr, dobre? Dobre. Tento trenažér, názorne dokazujúci, čo sa deje v prevrátenom aute, mal koncom júla na Duchonke premiéru. Takže aj na ten kilometr sa pripútaš? Áno, je to vážne nepríjemné byť dole hlavou. O týždeň neskôr bol hudobný festival v Malackách. Atmosféra celkom rovnaká, aj rovnako rozšantená mládež a becepácké atrakcie opäť u nej bodovali. BC pripravil pre ľudí na hudobný festival rôzne akcie, ktoré majú niečo spoločné s bezpečnosťou v cestnej premávke. Takže tu si môžu ľudia vyskúšať, ako to vyzerá, keď si nasadia opilecké okuliare a že stratia koordináciu, že nevedia zrazu svoje pohyby nejakým spôsobom ovládať. Ak by nezvládli ovládať svoje pohyby, nasleduje náraz alebo prevrátenie vozidla, čo si môžu vyskúšať na druhej disciplíne, ktorou je simulátor prevrátenia. To znamená, že je veľmi dôležité zapnúť si bezpečnostné pásy. Ľudia, ktorí vystupujú z tohto simulátora a zažili to prevrátenie dole hlavou, tak naozaj vychádzajú s pocitom, že bezpečnostné pásy majú svoj význam. Ak ich doteraz nepoužívali, tak odteraz už určite áno. No a ak by nehoda skončila zle, tak máme tretiu disciplínu a to je podávanie prvej pomoci, čo si tiež ľudia môžu na figurínach dnes naozaj vyskúšať. Ako treba dýchať z úzdou, koľkokrát treba stlačiť hrudník, aby vedeli človeku po nehode naozaj pomôcť. Je dobré občas si precvičiť zásady prvej pomoci. A do akcie BCPU sa spontánne zapojili aj dvaja známi rozhlasoví moderátori, ktorí do nej vniesli trochu svojrázneho humoru. Marcel, tvoja manželka je novinárka, píše o autách. Dávaš na jej rady? Samozrejme. Ženy sú dnes plne emancipované, v podstate ženy dnes riadia veľké stroje, lietajú do kozmu a raz budú vedieť zaparkovať aj medzi dve autá. Junior, ty máš doma malé dieťa, jazdíš odtedy zodpovednejšie? Jazdím zodpovednejšie, nedávam mu jazdiť, šoferujem ja. Áno, lebo jeho dieťa pije strašne. No, to je... Vždy, keď ideme autom, fúkaj Sašenka a keď nafúka, tak šoferujem ja. Moja prvá jazda s malou dcérou bola tak, že som išiel 40, ruky som mal hore. Áno, hovorí sa tomu šoferovanie na modlivku. To keď vidíte človeka, čo takto šoféruje, dávajte pozor. Alebo Vranka Danka sa tomu zvykne hovoriť. A ešte klobúk na hlave, to vtedy je najhoršie. A ešte vám poviem aj ešpezetky, ktoré sú... Nie, to nehovor, tých je veľa.